Ahojte, moje meno je Lukáš Kazmer, som z realitnej kancelárie Novus Reality a my sa nachádzame v tejto novovybudovanej zóne s názvom Kaňová, len nedaleko kúpeľného mesta Trenčanskej Teplice. V tomto projekte bolo na predaj 39 stavebných pozemkov, no ostalo nám voľných posledných 7. Pozemky sú vo výmere od 350 m2 do 799 m2. Veľkou výhodou tohto projektu je aj vybudovaná asfaltová cestná komunikácia s chodníkmi po obidvoch stranách a taktiež prípojky priamo na pozemku, ako je voda, kanalizácia, elektrika, plyn a taktiež aj optický internet. Len náskok od tejto zóny sa nachádza kúpeľné mesto Trenčanskej Teplice, takisto tu máme dobrú dostupnosť na vlakovú stanicu v Trenčanskej Teplej, odkiaľ je to len kúsok na privádzač na diaľnicu pri Dubnici nad Váhom. Tí z vás, ktorí majú radi šport, si určite prídu na svoje. Len nedaleko od tejto zóny sa nachádza cyklotrasa a taktiež množstvo turistických chodníkov. Toto je projekt Kaňová a bližšie informácie môžete nájsť na webovej stránke www.novusreality.sk, prípadne www.kaňova.sk. Neváhajte ma kontaktovať telefonicky, prípadne e-mailom, kde vám rád zodpoviem bližšie otázky. Ak by ste mali záujem, môžete kontaktovať aj našu maklerku pre tento projekt, Andreju Belovú. Moje meno je Lukáš Kazmer, som zo spoločnosti Novus Reality a teším sa na naše osobné stretnutie.